Keď chceme byť v živote alebo v práci úspešní, vždy je dôležité vedieť, čo máme presne robiť a robiť to najdôležitejšie ako prvé. Ja som aj v minulosti akože fungovala úplne inak, nebola som si vedomá akože tohto základného pravidla a vždy, keď som mala napríklad na deň pripraviť 20 úloh, tak som si povedala, že tak toto je pre mňa tá najdôležitejšia úloha. Túto úlohu potrebujem robiť, keď už naozaj budem v kľude, keď na to budem mať viacej času a priestoru, tak idem rýchlo urobiť tých prvých napríklad 10 a keď budem mať urobených tých 10, tak sa potom v kľude sadnem a budem sa môcť venovať tomu, čo je najdôležitejšie. Veľmi rýchlo som pochopila, že toto je úplne zle. Človek má v prvom rade začínať úlohami, ktoré sú pre neho najdôležitejšie a až potom robiť tie ostatné veci. Na to, aby sme vedeli, ktoré úlohy sú pre nás najdôležitejšie, v prvom rade musíme mať ujasnené priority. Existuje taká metodológia a princíp 70-20-10, ktorý hovorí, že tie najdôležitejšie úlohy a tým najdôležitejším úlohám, ktoré majú prioritu číslo 1, by sme mali vedieť venovať 70% svojho času. Úlohám, ktoré sú prioritou číslo 2, by sme mali venovať 20% svojho času. A prioritám, ktoré sú úplne najmenej dôležité, by sme mali venovať 10% svojho času. Ako to však funguje v praktickom živote? Dneska ľudia majú obrovský problém s time managementom, s multitaskingom, s tým, že majú príliš veľa úloh a skrátka nestíhajú. Je to mnohokrát spôsobené tým, že ľudia robia úlohy niekoho iného. Čo je úplne základnou chybou, je prísť ráno do práce, zapnúť si počítač, začať si prechádzať maily a začať robiť to, čo odo mňa niekto niekde chce. Čo potom robíme celý deň? Celý deň plníme úlohy niekoho iného a na tie naše hlavné priority vôbec nezostane čas. To znamená, že je nesmierne dôležité uvedomiť si v prvom rade, že čo chceme ten deň urobiť, aké sú tie naše úlohy a stanoviť si tie priority. Keď máme stanovené priority, v prvom rade urobiť to, čo je priorita pre nás a až potom robiť tie ostatné veci. V poslednom čase sa veľmi diskutuje o multitaskingu, ako niekedy bol multitasking akože skvelým nástrojom, ako byť efektívny. V konečnom dôsledku sa postupom času zistilo, že multitasking ale vôbec nefunguje. Že mozog funguje skrátka tak, že my môžeme naplno vždy robiť iba jednu prácu. Keď sa snažíme robiť viac vecí naraz, neurobíme nič poriadne, vyčerpáva nás to, sme z toho frustrovaní, vyhoretí, potom nastupujú fyzické choroby, psychické choroby, depresie, bolesti hlavy a to, s čím sa dneska stretávame na bežnej báze a to vlastne, čo postihuje čím ďalej, tým viac ľudí. A to nie je dobré. To znamená, že treba si uvedomiť naozaj, že čo je pre mňa dôležité, venovať sa tým svojim prioritám a keď už niečo robím, tak naozaj byť prítomný v tom, čo to robím, maximálne sa na to sústrediť a urobiť najskôr dobre jednu vec, dokončiť ju a potom robiť ďalšiu vec. Čo je tiež veľmi dôležité a čo mne pomáha, že stanoviť si časový rámec, za koľko by som tú úlohu mala splniť. Samozrejme, mnohokrát zistíte, keď som to začala najskôr aplikovať, tak som zistila, že ten môj odhad nie je až taký dobrý. To znamená, že je veľmi dôležité si aj sledovať ten čas a naozaj si pozrieť, koľko mi to splnenie úlohy trvalo. Dajme tomu, že si nastavíte budík a poviete si, že dobre, tak nastavím si budík, lebo keď sa človek ponorí do nejakej práce, tak prestáva vnímať čas. A to je dobré, vtedy dokážete naozaj akože efektívne pracovať, ale treba si uvedomiť, že ako ten čas plynie, lebo potom sa môže stať, že máte odrazu koniec pracovnej doby a nestihli ste urobiť akože všetko, čo ste chceli, alebo ste urobili v podstate iba jednu vec. Takže je veľmi dôležité, čo ja robím, si nastavím budík napríklad na 1,5 hodiny a viem, že toto je časový interval, kedy by som mala urobiť nejakú prácu a keď mi ten budík zazvoní, tak vtedy viem, že skrátka pozriem sa na to, že čo som za tú 1,5 hodiny urobila a mám možnosť vlastne si potom preorganizovať ten čas. Keď to budete robiť dlhšie, tak naozaj budete mať oveľa lepšiu predstavu o tom, koľko vám tá aktivita trvá, alebo si naozaj poviete, že úlohy, ktoré sú pre mňa prioritou číslo 3, tým budem venovať 45 minút svojho času, nastavíte si budík a skrátka 45 minút napríklad vybavujete maily a potom si už poviete, a teraz stačí a teraz sa idem venovať treba z niečomu inému. Takže veľmi dôležité je naozaj vedieť si ten čas, plánovať a organizovať. Iba tak môžete byť efektívni a môžete robiť akože môžete byť výkonní a nebudete z toho taký vyčerpaní.
zoznam všetkých aktuálnych úloh. Potom ich zoraďte podľa poradia dôležitosti. A teraz si vyberte 10 najdôležitejších, 10 top úloh. Keď budete mať hotový zoznam s 10 úlohami, 5 škrtnite a vyberte z nich tých 5 top úloh. Keď budete mať hotový zoznam aj s tými 5 top úlohami, škrtnite z nich ešte 2 a vyberte iba 3 najdôležitejšie. Tieto 3 najdôležitejšie úlohy sú tie úlohy, ktoré sú pre vás prioritou číslo 1 a tým by ste mali venovať 70% svojho času. Tie 2 úlohy, ktoré vám zostali z tých 5, tie sú pre vás prioritou číslo 2 a tým by ste mali venovať 20% svojho času. A tie ostatné úlohy, ktoré zostali na vašom liste, tie sú podľa všetkého prioritou číslo 3 a tým by ste mali venovať 10% svojho času. Takže ďakujem za vašu pozornosť a prajem vám veľa šťastia pri definovaní správnych priorít a vašich úloh.